Aj vy už máte dosť trápenia s tupými nožmi. Ledva ste ich používali a už sú otupené. Rozpučia paradajku, rozmrvia chlieb a aj krájanie mesa je hotové trápenie. Navyše bežné nože môžu zhrdzavieť, čo je dokonca nebezpečné. Keď sa objaví hrdza, nedá sa nič robiť, nôž treba vyhodiť. Koľké plytvanie! Ak túžite po noži, ktorý nehrdzavie, je ostrý ako britva a ktorý vám môže pri varení a pečení ušetriť čas, ideálnym riešením pre vás je Kenji Knife. Vďaka vyspelej technológii predstavuje keramický nôž skutočnú revolúciu vo svete kvalitných nožov. Kenji vyrába touto technológiou profesionálne a vysoko kvalitné sady nožov. Veľká radosť kuchárov a zanepráznených gazdiniek. Tento nôž zostane aj niekoľko rokov ostrý ako britva a nikdy nezhrdzavie. Kenji Knife svojou tvrdosťou porovnateľný s diamantom je vyrobený na báze oxidu zirkónia. Je o 40% tvrdší ako oceľ a je jedným z najodolnejších materiálov. Pri porovnaní s Kenji Knife nemajú ostatné nože žiadnu šancu. Môžete ním rezať dokonca aj železo a v zápäti ním bez problémov nakrájate paradajku. Kenji Knife. Srdečne vás zdravím, volám sa Christine Daus. Kedy naposledy ste boli svedkami niečoho prevratného vo svete nožov? Pred 10, 20, 30 rokmi? Takže je najvyšší čas. Dnes vám predstavíme kuchynský nôž, vedľa ktorého sa nám môžu zdať všetky ostatné nože zastaralé. A pomôže mi v tom môj host John Perkin. Ahoj, John. Ahoj, Christine, rád ťa znovu vidím. Ja teba tiež. Dúfam, že veríš v zázraky, Christine. Nežmurkaj, lebo ti niečo unikne. Teraz sa pozeraj. Bol si rýchly ako blesk. Práve to je úžasné na keramickom noži. Ukážem ti to ešte raz. Vidíš? Taký fantastický je keramický nôž Kenji Knife. Priam neuveriteľné, ako blesk. Už roky používam keramické nádoby, Jasné. Ale nevedela som, že existujú aj keramické nože. Ale toto nie je tradičná keramika. Toto je keramický nôž Kenji, vyrobený prevratnou technológiou, ktorý ostane dlhé roky ostrý ako britva. Toto je bežný oceľový kuchynský nôž. Zdá sa byť ostrý, ale keď s ním začneš krájať, rozpučí ti paradajku. Príšerné. Ostrie noža môžeme otestovať na hárku papiera. Sleduj toto. Je taký tupý, že ho ani neškrabne. Oceľové nože sa skôr či neskôr otupia a je potrebné ich znovu naostriť však. Presne tak. Ak si skúsená kuchárka, vieš, ako to urobiť. John, toto je nebezpečné. Povedz mi, Christine, vždy chceš takto začínať varenie? Nie. To som si myslel. Toto už nebudeme potrebovať. Vyhoďme ich, pretože dnes tu máme keramický nôž Kenji, ktorého čepeľ môže ostať po dlhé roky ostrá ako britva. Tu je napríklad veľký kameň. Začnem ho rezať týmto nožom. Vieš, čo to znamená? Je to oveľa tvrdšie ako to, čo musia zvládať tvoje nože počas ich dlhoročného užívania. Ale veď ho zničíš. Myslíš? A predsa je stále ostrý ako britva. Fíha. Ak neveríš, sleduj toto. Dokonale prekrojí paradajku. Toho je schopný jedine keramický nôž Kenji. Je o 40% tvrdší než oceľ a preto si jeho čepeľ zachováva ostrosť oveľa dlhšie. Niečo ti ukážem. Toto doma na nábytku v žiadnom prípade neskúšaj. Akokoľvek sa snažím, nedokážem poškodiť ostrie pílením dreva. Takže ani tebe sa to nestane pri krájaní nevykosteného kurčaťa či bravčového alebo jahňacieho stiehna. Veď ty ten nôž úplne zničíš. O tom pochybujem. Napriek nešetrnému zaobchádzaniu je aj naďalej ostrý ako britva. Teraz sa dobre pozeraj. Ostrie čepele otestujem na hárku papiera. Zarežem do papiera aj stredom čepele. Takto sa dá zistiť, či je nôž naozaj ostrý ako britva. Neuveriteľné. Nezabúdaj, Christine, keramický nôž Kenji je jedným z najodolnejších nožov na trhu. Je jednoducho úžasný. Tu mám jedno kladivo z masívneho železa. Toto je naozaj pravé kladivo. A teraz sa dobre pozeraj, pretože ja toto kladivo začnem rezať naším nožom. Vidíš to, čo ja? Ak áno, povedz prosím našim divákom, čo vidíš. Toto sú čierne kovové piliny. Ale nikde tu nevidíš biele piliny, pretože keramická čepeľ sa nepoškodila. Rýchlo to upracem. Toto je nôž, ktorý môžeš doma používať v kuchyni dennodenne, týždeň čo týždeň a môžeš s ním krájať a rezať prakticky všetko. Tento nôž je natoľko všestranný, že ho využiješ na krájanie syra, na prerezanie kosti, ako vreckový nožík na krájanie chleba alebo vyrezávanie do dreva. Môžeš s ním krájať a sekať. V podstate nepotrebuješ žiadny iný nôž. Fíha. Ale čo je najdôležitejšie, zostane dlhé roky ostrý ako britva. To je skutočne neuveriteľné. Aj vy už máte dosť trápenia s tupými nožmi. Ledva ste ich používali a už sú otupené. Rozpučia paradajku, rozmrvia chlieb a aj krájanie mesa je hotové trápenie. Navyše bežné nože môžu zhrdzavieť, čo je dokonca nebezpečné. Keď sa objaví hrdza, nedá sa nič robiť, nôž treba vyhodiť. Koľké plytvanie!
Teraz vám predstavíme fantastický keramický nôž Kenji, ktorý je za posledných 10 rokov jedným z najrevolučnejších vynálezov na poli kuchynského náradia. Kenji Knife svojou tvrdosťou porovnateľný s diamantom je vyrobený na báze oxidu zirkónia. Je o 40% tvrdší ako oceľ a je jedným z najodolnejších materiálov. Ostrie čepele je zbrúsené laserom na ostrosť britvy a táto technológia zaručuje, že ostane dlho v tomto stave. Zdá sa vám to neuveriteľné? Rezanie betónového kvádru by akýkoľvek oceľový nôž zničilo, ale Kenji nie. Aj za najdrsnejších podmienok krája ostro ako britva. Tento fantastický keramický nôž Kenji môže byť váš za túto neuveriteľne nízku cenu. Ale pozor, ak zavoláte i hneď k vášmu veľkému Kenji nožu, dostanete ako darček aj tento úžasný malý nožík, s ktorým ľahko a jednoducho nakrájate menšie suroviny, napríklad jahody, hrozno, rečkovku, cibuľu, ba dokonca s ním posekáte aj čerstvé bylinky do šalátu. Toto je náš darček pre vás. Ak zavoláte a objednáte si svoj Kenji nôž, teraz ako darček vám pribalíme aj 2 puzdrá na nože k bezpečnému skladovaniu. Ale to stále nie je všetko, pretože ďalším darčekom od nás je táto fantastická škrabka, ktorá taktiež ostane dlhé roky ostrá ako britva. Pozrite sa, s akou ľahkosťou stiahne šupku z broskyne. Ľahko s ňou olúpete zeleninu a vďaka otočnej hlavici ste priam blesku rýchle hotoví s prípravou akéhokoľvek pokrmu. A máme pre vás ešte jedno prekvapenie. Ku keramickému nožu Kenji vám pribalíme aj túto ohybnú podložku na krájanie, ktorá vám pomôže udržiavať kuchyňu čistú a z ktorej nakrájané suroviny bez problémov presypete do misy alebo do hrnca. Takže v rámci svojej objednávky obdržíte veľký Kenji nôž, malý Kenji nôž, praktické ochranné puzdrá, keramickú škrabku s otočnou hlavicou a ohybnú podložku na krájanie. Fantastické výrobky teraz za fantasticky výhodnú cenu od Mediashopu. Telefonujte a objednajte ihneď svoj Kenji keramický nôž. S fantastickým Kenji Knife môžete ľahko a rýchlo pripraviť svoje obľúbené jedlá, takže vám ostane viac času na činnosti, ktoré sú pre vás skutočne dôležité. Poznávaš toto, Kristín? Zásuvka po okraj naplnená tupými nožmi. A preto treba kupovať stále ďalšie a ďalšie. Bohužiaľ, so všetkým je rovnaký problém. Skôr či neskôr sa určite otupia. Práve preto potrebuješ jeden jediný nôž a tým je Kenji Knife. Jeho čepeľ zostane dlhé roky ostrá ako britva. Vieš, čo sa vraví? Že kuchynské náradia Kenji sú najväčším objavom za posledné 10 ročia. Ozajstný svetový úspech. Špeciálna keramická čepeľ Kenji Knife je nelepivá, nepreberá vôňu pokrmu a vôbec nehrdzavie. Navyše ho po použití môžeš umyť aj v umývačke riadu. Kenji je vyrobený na báze oxidu zirkónia. Je o 40% tvrdší ako oceľ, takže má neuveriteľne dlhú životnosť. To je jednoducho fantastické. A ja chcem takýto nôž, John. To dokážem pochopiť, pretože ja ho tiež zbožňujem. Nôž Kenji si na rozdiel od bežných nožov dokáže zachovať ostrosť oveľa dlhšie. 100 000 zákazníkov ho po celom svete hodnotia veľmi kladne, a niektorí sú ním doslova očarení. Ako profesionálny kuchár som v reštauráciách viac ako 20 rokov pracoval s nožmi rôznych značiek, veľkostí a typov. Obrovskou výhodou kuchynského noža Kenji je to, že ho môžete používať prakticky na všetko. Je to vynikajúci nôž na lúpanie. Dá sa s ním lúpať neuveriteľne tenko. Každý rez, ktorý s ním prevedieš, je ľahký a presný. Zbožňujem nôž Kenji, pretože je úžasne ostrý a precízny. Pred chvíľou som predviedol, že s ním dokážem krájať mäso len 2 prstami. Je to skutočne roztomilý nožík a zároveň veľmi štýlový. Je perfektný. Kristín, teraz ti ukážem, aký silný a tvrdý je keramický nôž Kenji. Tu mám na kost zmrazené jedlo. Ale vyskúšajme najprv obyčajný nôž. Pozri, aký je slabý. Myslíš si, že s týmto tenučkým nožíkom dokážem prerezať mrazené jedlo? Asi sotva. Ale pozri sa, čoho je schopný kuchynský nôž Kenji. Sleduj, čo ty na to? Toto je nôž Kenji? Samozrejme, nemusíš použiť zúbkovaný nôž. Pozri sa, toto je kus mrazeného špenátu. Aj ten dokážem prerezať. Nepotrebuješ špeciálny nôž na krájanie mäsa alebo na krájanie chleba, aby si niečo nakrájala. S týmto sa dá krájať takmer všetko. Ale dovol mi jednu otázku. Jedla si už niekedy také tvrdé mäso, že si mala pocit, že žuješ podlžvu? Áno, nedalo sa krájať. No, ja som si priniesol jednu topánku. Pozri, všimni si, ako ľahko prerežem kožu. Toto by obyčajný nôž nedokázal. John, veď ty si úplne prerezal vršok topánky, to je úžasné. A nezabúdaj, že Kenji nôž ostáva naďalej ostrý ako britva. Mňa si presvedčil. Zdá sa, že keramický nôž Kenji je nezničiteľný. Objednajte si ho aj vy. Aj vy už máte dosť trápenia s tupými nožmi. Ledva ste ich používali a už sú otupené. Rozpučia paradajku, rozmrvia chlieb a aj krájanie mäsa je hotové trápenie. Navyše bežné nože môžu zhrdzavieť, čo je dokonca nebezpečné. Keď sa objaví hrdza, nedá sa nič robiť, nôž treba vyhodiť. Koľké plytvanie.
Teraz vám predstavíme fantastický keramický nôž Kenji, ktorý je za posledných 10 rokov jedným z najrevolučnejších vynálezov na poli kuchynského náradia. Kenji Knife svojou tvrdosťou porovnateľný s diamantom je vyrobený na báze oxidu zirkónia. Je o 40% tvrdší ako oceľ a je jedným z najodolnejších materiálov. Ostrie čepele je zbrúsené laserom na ostrosť britvy a táto technológia zaručuje, že ostane dlho v tomto stave. Zdá sa vám to neuveriteľné? Rezanie betónového kvádru by akýkoľvek oceľový nôž zničilo, ale Kenji nie. Aj za najdrsnejších podmienok krája ostro ako britva. Tento fantastický keramický nôž Kenji môže byť váš za túto neuveriteľne nízku cenu. Ale pozor, ak zavoláte i hneď k vášmu veľkému Kenji nožu, dostanete ako darček aj tento úžasný malý nožík, s ktorým ľahko a jednoducho nakrájate menšie suroviny, napríklad jahody, hrozno, rečkovku, cibuľu, ba dokonca s ním posekáte aj čerstvé bylinky do šalátu. Toto je náš darček pre vás. Ak zavoláte a objednáte si svoj Kenji nôž, teraz ako darček vám pribalíme aj 2 puzdrá na nože k bezpečnému skladovaniu. Ale to stále nie je všetko, pretože ďalším darčekom od nás je táto fantastická škrabka, ktorá taktiež ostane dlhé roky ostrá ako britva. Pozrite sa, s akou ľahkosťou stiahne šupku z broskyne. Ľahko s ňou olúpete zeleninu a vďaka otočnej hlavici ste priam blesku rýchle hotoví s prípravou akéhokoľvek pokrmu. A máme pre vás ešte jedno prekvapenie. Ku keramickému nožu Kenji vám pribalíme aj túto ohybnú podložku na krájanie, ktorá vám pomôže udržiavať kuchyňu čistú a z ktorej nakrájané suroviny bez problémov presypete do misy alebo do hrnca. Takže v rámci svojej objednávky obdržíte veľký Kenji nôž, malý Kenji nôž, praktické ochranné puzdrá, keramickú škrabku s otočnou hlavicou a ohybnú podložku na krájanie. Fantastické výrobky teraz za fantasticky výhodnú cenu od Mediashopu. Telefonujte a objednajte ihneď svoj Kenji keramický nôž. S fantastickým Kenji Knife môžete ľahko a rýchlo pripraviť svoje obľúbené jedlá, takže vám ostane viac času na činnosti, ktoré sú pre vás skutočne dôležité. A nezabúdajte ani na skvelé darčeky. John, nôž Kenji je jednoducho úžasný. Ďakujeme, že si prišiel medzi nás. Bolo mi potešením. Ak aj vy túžite po modernom a kvalitnom kuchynskom náradí, objednajte si ihneď svoj keramický kuchynský nôž Kenji. Dovidenia. Aj vy už máte dosť trápenia s tupými nožmi. Ledva ste ich používali a už sú otupené. Rozpučia paradajku, rozmrvia chlieb a aj krájanie mesa je hotové trápenie. Navyše bežné nože môžu zhrdzavieť, čo je dokonca nebezpečné. Keď sa objaví hrdza, nedá sa nič robiť, nôž treba vyhodiť. Teraz vám predstavíme fantastický keramický nôž Kenji, ktorý je za posledných 10 rokov jedným z najrevolučnejších vynálezov na poli kuchynského náradia. Kenji Knife svojou tvrdosťou porovnateľný s diamantom je vyrobený na báze oxidu zirkónia. Je o 40% tvrdší ako oceľ a je jedným z najodolnejších materiálov. Ostrie čepele je zbrúsené laserom na ostrosť britvy a táto technológia zaručuje, že ostane dlho v tomto stave. Zdá sa vám to neuveriteľné? Rezanie betónového kvádru by akýkoľvek oceľový nôž zničilo, ale Kenji nie. Aj za najdrsnejších podmienok krája ostro ako britva. Aby ste videli, aký je Kenji ostrý, položili sme na surové vajíčka podložky na krájanie, na ktorých sa pokúsime krájať rovnaké suroviny rôznymi nožmi. Kenji nôž krája chlieb ako laser. Pod oceľovým nožom nám praskajú vajíčka. Tu nejakom prejde Kenji nôž ako maslom, zatiaľ čo oceľový pučí vajíčka. Kenji nôž si hravo poradí aj s kuracím mesom, pričom oceľový nôž nám pripraví skôr praženicu. Sami vidíte, ako ľahko a rýchlo sa dá čokoľvek prekrojiť nožom Kenji. Kenji predstavuje prevrat v kuchynskej technológii, ktorý sme už tak dlho očakávali. S týmto nožom sa dá krájať rýchlo, takže vaše jedlo bude skôr hotové. Tento fantastický keramický nôž Kenji môže byť váš za túto neuveriteľne nízku cenu. Ale pozor, ak zavoláte i hneď k vášmu veľkému Kenji nožu, dostanete ako darček aj tento úžasný malý nožík, s ktorým ľahko a jednoducho nakrájate menšie suroviny, napríklad jahody, hrozno, rečkovku, cibuľu, ba dokonca s ním posekáte aj čerstvé bylinky do šalátu. Toto je náš darček pre vás. Ak zavoláte a objednáte si svoj Kenji nôž, teraz ako darček vám pribalíme aj 2 puzdrá na nože k bezpečnému skladovaniu. Ale to stále nie je všetko, pretože ďalším darčekom od nás je táto fantastická škrabka, ktorá taktiež ostane dlhé roky ostrá ako britva. Pozrite sa, s akou ľahkosťou stiahne šupku z broskyne. Ľahko s ňou olúpete zeleninu a vďaka otočnej hlavici ste priam blesku rýchle hotoví s prípravou akéhokoľvek pokrmu. A máme pre vás ešte jedno prekvapenie. Ku keramickému nožu Kenji vám pribalíme aj túto ohybnú podložku na krájanie, ktorá vám pomôže udržiavať kuchyňu čistú a z ktorej nakrájané suroviny bez problémov presypete do misy alebo do hrnca. Takže v rámci svojej objednávky obdržíte veľký Kenji nôž, malý Kenji nôž, praktické ochranné puzdrá, keramickú škrabku s otočnou hlavicou a ohybnú podložku na krájanie. Fantastické výrobky teraz za fantasticky výhodnú cenu od Mediashopu. Telefonujte a objednajte ihneď svoj Kenji keramický nôž.
fantastickým Kenji Knife môžete ľahko a rýchlo pripraviť svoje obľúbené jedlá, takže vám ostane viac času na činnosti, ktoré sú pre vás skutočne dôležité. Telefonujte a objednajte si ho teraz.